Tento katolícky. Áno. Tak on je tam. Mária Terezia. A tieto kostoly, čo boli takto vyššie hore, a nahala také kostoly, ako napríklad Hronsek, takže kde sa ako na močarina. No a tam ešte mojho otcova mama chodila. Otcova mama, keď jeho nosila, chodili ešte do Hronseku, do kostola. A potom v tom roku sa začal v Badine stavať evanjelický kostol. To bolo v roku 75. Dovtedy chodili Badinčania do Hronseku? Do Hronseku. A skôr majú katolíci na evanjelický. Ešte som sa takto chcela spýtať, že kto všetko chodil, no keď sú luteráni, tak neviem ako. Kto všetko chodil do Badína, do kostola? No, Vlkanová a... Počkajte ešte chvíľučku. Áno? Rakitovec. Do kostola, do Badína chodili Vlkanovci a Rakitovčani. Ale bola spoločný kostol, katolícky, siarnici a patrila pod Badín. To bola farnosť. Katolíci. Aj evanjelici mali šibot. A ste sa tak nejako... vedeli rozoznať navzájom podľa oblečenia, že... Ale nie, zo všetko jedno. Ja som chodil aj do katolíckeho kostola. Myslím, že keď prišli Rakitovčania, ešte... Nie. Všetko, banínsky kroj bol väčšinou čierny, že to tak. No točne. Takže myslím, že... No to navzájom sme sa poznali. A bol takýto ten čas pred kostolom, keď ešte sa ľudia schádzali, tak ste aj podebatovali, nie? Ja som bol všetko vedel. Že či to bol aj taký, taká... Priateľský vedel, nie? S Rakitovčanmi. Nie. A ako sa prezývali Rakitovčania? Príjmenie, aké mali? Nemohli pred národom. Badinčania sa fučkári. Nie, to sa Vlkanovci. Vlkanovčania sa. My sme Lobáni. Lobáni, Badinčania. A Rakitovčania sa. Maďari. Maďari. A my vysvetlíte, že čo to znamená? Nie. A Hronsečania sa, Haukár. A viete mi to aj vysvetliť, toto? Počkajte. No, neviem, čo to znamená, ale takto ich volali. Takže ešte raz, ako to bolo? Že Badinčanov volali Lobáni, Rakitovčanov Maďari, Vlkanovčanov Fučkári a Hronsečanov Haukári. Ale to vysvetliť neviem. Vlkanovci si nahali Fučku. Počkajte. Vlkanovci si nahali Fučku z Hrncom pod mostom, v obori. To čo znamená? Nie. Ta Fučka sa odmíja. Aby sa čo? Umila tá pučka, to tie hrnie tam sa umyli v tie vode. Odmočila sa. Uviadanie. Odmočila. Hej, odmočila. Aby bol hrnie čistý? Áno. Nože, či by ste to tak lepšie nevysvetlili, lebo... Nie, pučkári na to, že bol tá hrnie uviadanie s pučkou. Dobre. Dobre, to nerozumiem. Tak to. Tam pri Hrone ľudia nemali takedy ani studne, ani nič, rozumiete? A tak, keď fučka sa varila tam, to sa varilo všade, to je zemiaková kaša terajšia. A keď ženy išli do Hrona umývať riad, tak si tento hrniec bol veľmi zalepený, tak ho uviazala o taký oni tam na prehu, takú, treba, čo sa volá? Ovrebu. Ovrebu. Ešte raz o čo? Ovrebu. Tam boli vrby, tak ho uviazala tam a nahala ho tam, aby sa odmočila potom ho. Takže preto? Preto, aby sa odmočila, aby nestrácala čas. Ale preto ich volali vlastne? Fučkári. Poviete to mi ešte raz, že preto ich volali? Preto ich volali fučkári. To je ono, výborné.